Cinema. A teraz prichádza človek, ktorý, teda mali sme tu muža reholníka, teraz tu máme muža, ktorý je otcom aj rodiny. A okrem toho je to svetu, pretože môžem povedať, že šéfom alebo hlavným autorom portálu Mužom.sk. Ja osobne som bol vždy zvedavý, či to je, že byť mužom, alebo že mužom je to určené. Tak možno aj, výborná odpoveď. Možno aj na to sa dozvieme. Dámy a páni, Peter Podlesný. Okolo 12. roku života dievča dostane prvú menštruáciu a s tým zároveň informáciu o tom, že sa stáva ženou. Okolo 12. roku života chlapec dostane druhý, tretí Xbox alebo PlayStation a spolu s tým informáciu, aby sa ďalej hral. Dva rozdielne svety štartujú okolo 12. roku života. Nájde sa niekto, kto povie dievčatám skúsenosť, ktorú máte, ale spolu s ďalšími vecami sa stáva medzníkom, nejakou hranicou, ktorú prekračujete. Už nepatríte k deťom, dostávate sa do ženského sveta. Keď ide mladý muž na vysokú školu, tak mu mama povie, aby si čo najviac užil život. Aby sa ešte stále hral. A tak tu máme záplavu Petrov panov, ktorí žijú na svojich ostrovoch, na ostrovoch, kde nekončí dobrodružstvo a detské hry. A potom hovoríme o dievčatách a ženách, že oni sú teda tie múdrejšie, zodpovednejšie a o chlapcoch ako o tých, o ktorých sa treba starať celý život. 19 rokov pracujem s tínedžermi, z časti dobrovoľne a posledné roky už za peniaze. Ono to potom, tá motivácia musí prísť od niekia, keď ste veľmi dlho s tínedžermi. A venoval som sa vlastne tínedžerom až, teda až po vysokú školu. A pri chlapcoch veľmi rýchlo zistíte, že sa im ťažko hľadá identita a úloha. Nerozumejú celkom tomu, kedy sa vlastne stávajú mužmi. Keď mávam prednášky na stredných školách a pýtam sa na to, kedy sa z vás chlapci stanú muži, tak tie odpovede sú veľmi, veľmi rozpačité. Dievčatá, ich spolužiačky, na to majú veľmi jasnú odpoveď a vedia im povedať, kedy už by sa mali stať mužmi pred včerom. Oni to majú v pláne do 30-ky. Trošku vážnejšie. Vlastne odpovedou na, teda reakciou na to, že nevieme, kedy sa vlastne z nás stávajú muži a ostávame chlapcami, je vznik mama hotelov, ktoré fungujú tak do 30-ky, možno až do 35-ky. Ale aj frustráciou vo vzťahoch, kedy neodpovedáme na potreby našich partneriek. Alebo, a to teraz celkom vážne, ak sa pozriete na štatistiku na Slovensku za rok 2016 alebo za rok 2015, tak by ste zistili, že v uplynulom roku, v roku 2016, bolo na Slovensku dokonaných nejakých 545 samovrážd. 84% z toho dokonali muži. To znamená nejakých 478 mužov spáchalo samovraždu, oproti to znamená nejakých 84%. Je to dosť strašná štatistika a podľa mňa, podľa môjho názoru, na tom má podiel práve to, že nerozumieme tomu, aká je naša úloha, nerozumieme tomu, aká je naša identita, kam máme smerovať, čo máme robiť. Faktorov, ktoré by mohli toto pozitívne ovplyvniť, je určite viac. Ja by som chcel dnes vytiahnuť jeden. A myslím si, že to sú príbehy. Možno je to zvláštne, ale chvíľku mi skúste rozumieť. A vôbec nie je dôležité, či sú to rozprávkové príbehy, teda tie vymyslené, alebo skutočné. Príbehy, s ktorými vyrastáme. Napríklad, môj najobľúbenejší príbeh, alebo možno dokumentárny film, ktorý som videl, ktorý hovorí o iniciácii chlapca, to znamená o prechode z detského sveta do dospelého, je príbeh handicapovaného chlapca, ktorý sa stratí a hľadá ho jeho otec spolu s takou excentrickou ženou. Ten dokumentárny film sa volá Hľada sa Nemo. Skutočne úžasný príbeh, len treba siahnuť trošku do hĺbky. A takýchto dokumentárnych filmov a dokumentárnych príbehov poznám viac. Napríklad Popolvár najväčší na svete. Úžasná, úžasná vec. Alebo Sedem zhavranelých bratov. My prechádzame týmito príbehmi veľmi plitko, ale oni v sebe nesú veľkú múdrosť. A verím tomu, že ak sa správne vytiahnú princípy toho,
o čom nás tieto príbehy učia. Takže budeme lepšie rozumieť aj identite muža a možno aj identite ženy, ale to je, do toho nechcem zájsť. To sú kompetentnejší na to. A dnes vám chcem hovoriť o inom príbehu. A je to príbeh, ktorý niektorí z vás možno považujú za veľmi skutočný a historický fakt, iný za mýtus, ale to pre dnešný večer vôbec nie je dôležité. To, čo chcem povedať, je príbeh, ktorý stal pri stvorení sveta. Príbeh Adama, Evy a Boha. Skúsme sa na ten príbeh pozrieť tak, aby sme z neho vytiahli nejaké také čriepky, ktoré hovoria o identite muža. Tak, aby som vás len krátko vtiahol do toho príbehu. Boh stvoril Adama a Evu a dal im isté pravidlá a hovorí im, všetko môžete, ale je tu jedno ovocie, na ktoré by ste nemali šahať. Krátko na to, ale možno dlho na to, nikto nevie, sa Eva zhovára s hadom, ktorý ju presvedča, že teda je to dobrý nápad to ovocie si dať a že z toho plynú rôzne benefity, výhody a tak ďalej. No a teraz vlastne tento príbeh nám naznačuje, že počas celej tej debaty Evy a hada Adam stojí niekde tam vedľa, blízko. A ja si to predstavujem nejak tak, prepáčte, že teda Eva sa rozpráva s tým hadom a Adam tam niekde stojí. Tak to asi nejak, ako stoja muži dnes. Keď žena niečo rieši, tak muž stojí niekde vedľa a ona sa ho pýta potom, že Adam, to jak s tým hadom si počul? Čo s tým hadom? A on, hej, s hradom, postavím ti hrad, jasne, všetko. Nie, toto... A podľa prízvuku, ktorý som úplne prirodzene dal Eve, vidíte, že verím, že raj je na východe. A že nie, že či... Ospravedlňujeme sa divákom v Bratislave. A nie, že teda, že jak s tým, že čo, dáme si to ovoci. Jasné, môže byť, dobre, všetko. Adam... V skutočnosti v tom príbehu teda nehovorí nič. Stojí vedľa a je absolútne pasívny. A myslím si, že prvá vec, ktorú by som rád vytiahol z toho príbehu, je, že pasivita je rakovinou mužovej duše. Pasivita je niečo, čo nás absolútne zabíja a ničí. Rozprávajú sa dvaja muži o tom, ako to funguje u nich doma. Ako to funguje u vás doma, ako to máte rozdelené, tie zodpovednosti a čo robíš ty, čo robí ona... To je úplne jednoduché. Moja žena robí všetky tie také bežné veci, také tie menej podstatné, no a tie dôležitejšie, tie veľmi podstatné veci necháva na mňa. Čo to znamená? No, ona sa stará o to, že kde budú deti chodiť do školy, aký je náš rozpočet rodiny, kde pôjdeme na dovolenku, kde budeme bývať, akých budeme mať priateľov. No a ty? No, ja formujem náš postoj ku politike Ruska, zaujímam sa o DPH, Vyšegrádska štvorka, aký je postoj našej rodiny k tomuto zoskupeniu. Tak nejako si predstavujeme možno fungovanie rodiny. Žena je tá, ktorá pracuje na všetkých tých veciach a my tak ako zozadu tak nejak ticho, akože to riadíme alebo ticho súhlasíme. Pasivita, priatelia, je niečo, čo zabíja mužov. Ak muž stojí vedľa všetkých tých dôležitých dejov, ktoré okolo neho idú a nezasahuje do nich, tak zomiera časť jeho duše. Z môjho pohľadu skutočný muž odmieta pasivitu. Prídem domov, moja dcera, ktorá má 7 rokov, 11 krát za týždeň plače, že stratila svoju najlepšiu priateľku. Ja som toľko priateľov naozaj s nich nemal za celý život, ako ona stratí za jeden týždeň. Môj syn v škôlke popísal katedru, lavicu, zem, skriňu, svoju stoličku. Nezmývateľné fixky idú veľmi dobre lakom na vlasy dole, keby ste chceli vedieť. A manželka má toho veľa v práci a ešte viac doma a ja by som najradšej si sadol po svojej práci už konečne do kresla a neriešil vôbec nič. Bol zavretý vo svojej bubline vzduchovej. Ale pretože viem, že muži, skutoční muži prijímajú a sú aktívni a vstupujú do životov a do príbehov iných ľudí, tak to neurobím a idem tam, kam patrím. Idem do ich príbehov a riešim to a pomáham a zdieľam. Druhá vec. Adam v jednej chvíli teda sa musí postaviť pred Boha, ktorý sa ho pýta, že teda čo sa stalo? Ja by som čakal, že sa postavia a povie, OK, dobre, tak som tu, zbabral som to, mal som nejakú zodpovednosť, je to moja vina,
Tak, ju z toho môžeš vynechať, ja som vedel, čo máme robiť. Adam hovorí, že čo ja? To žena, ktorú si mi dal, ona ma naviedla. Lebo kebyže nie ona sa s ním nerozpráva a kebyže ty si ju mne nedal, tak ja som úplne v poriadku. Ale ona, no a ty, a ešte on, Adam absolútne odmieta za akúkoľvek zodpovednosť za to, čo sa stalo. A to je len obraz toho, čo robíme my. Odmietanie zodpovednosti je životný štýl. Pozrite sa na internet. Plno sťažností na všetkých dookola. Kto každý je na vine toho, čo sa okolo mňa deje, len nie ja. Skutočný muž prijíma zodpovednosť a nesie ju. Dokonca najnovšie mi hlodá v mysli taká myšlienka, že by sme mali extrémne prijímať zodpovednosť. Niesť zodpovednosť za každé jedno slovo, za každú jednu akciu, ktorú vykonáme. Namiesto toho, aby sme sa sťažovali. Ale ten príbeh pokračuje ďalej. Takže už tu máme odmietanie pasivity a prijímanie zodpovednosti. A v tom príbehu je zaujímavá ešte jedna vec. Adam nielenže takto zvláštne jedná, ale ešte aj keď ide do tuhého, tak sa skrie. Skrie sa do kríkov. Čo inak som si predstavil, že keď má na sebe len tie figové listy a má sa skryť do kríkov, no, ale tak obetoval, stiahol sa do kríkov, bol tam skrytý, tak si tam čupel, namiesto toho, aby viedol akciu, aby povedal, čo sa bude diať ďalej, aby odvážne vystúpil. Z môjho pohľadu muži majú viesť, majú byť proaktívni, majú viesť do akcie. Ako málo sa s tým stretávame, keď stretávame pasívnych mužov, ktorí sedia doma na gaučoch a stratili sa v tom, kto sú. Skutočný muž odvážne vedie. A to znamená, napríklad v mojom prípade, aspoň ako ja sa to snažím robiť, je byť príkladom, lebo to nie je o tom, že každý z nás bude riaditeľ nejakého koncernu, alebo bude viesť tým, alebo nejaký veľký projekt. Pre mňa to znamená viesť moju rodinu. Mať v nej vplyv, dopad, spolu formovať, spolu vytvárať jej víziu. A viesť moje deti k tomu, akými majú byť ľuďmi. Odovzdávať časť tej mužskej energie môjmu synovi, aby vedel, aký má byť raz mužom. Aj v tom Adamovom prípade má tá jeho neschopnosť viesť dopad. O jednu generáciu ďalej, keď poznáte príbeh, ktorý Biblia hovorí o Kainovi a Abelovi, tak jeho syn Kain takisto v jednej chvíli, keď zlyhá, sa hrá s Bohom na skrývačku, hrá takého blbého, že akože nevie, čo sa stalo, veľmi podobne ako jeho otec. Prebral časť tej energie otca, toho vzoru, do ktorého viedol. Našou úlohou je viesť v rodinách, spoluformovať tam víziu, mať dopad a vplývať. Posledná vec. Ak chcem niekam viesť, musím vedieť, kam idem. Keby som bol, no ja som dnes múdry, lebo už viem, ako to dopadlo, ako to bolo, ale keby som ja bol v raji a ponúknete mi, akože môžem byť na veky spokojný a žiť na veky v raji, alebo si dať ovocný šalát. Hej? Ale tak ja neviem, hej, tak to bolo len jedno ovocie. Tak, juice. Takže mám väčšinu spokojnosť alebo juice. Tak juice, lebo som smedný práve teraz. A ostatné sa bude riešiť potom. Tak nejak sa na to dívam, na tú situáciu, ale aj keď je to pre nás smiešná predstava, že si Adam vyberá niečo chvíľkové, nejaké čaro okamihu, tak mnohí z nás sme možno boli svedkom niečoho podobného, keď si muž namiesto budovania rodiny vyberie nejaký one night stand. Vyberie si chvíľkové potešenie namiesto toho, aby investoval do rodiny. Myslím, že okrem toho, že muž vedie, musí vedieť aj kam. Každý muž potrebuje investovať do niečoho, čo ho presahuje, čo je väčšie ako on sám. Kým sa hráme na tom svojom malom piesočku, kým sa pozeráme len na ten svoj kúsok mozaiky, tak nenaplníme celkom túto predstavu. Potrebujeme niečo, čo nás presahuje a do čoho môžeme investovať. Niečo, čo je väčšie. Niečo, čo nás bude naplňať vášňou. Niečo, čo nás úplne nezhasne. A keď také niečo muž v živote má, tak verím, že sa k nemu ďalší s radosťou pridajú a pôjdu tým smerom ako on. Z môjho pohľadu muž
odmieta pasivitu, prijíma zodpovednosť, odvážne vedie a investuje do vecí, ktoré ho presahujú. Hľadanie identity muža nie je totiž to o nejakom mačizme, o alfa samcoch a podobných teóriách, ale je to skôr o odovzdávaní hodnot, o nesení nejakého ohňa, ktorý si môžu potom, bude môcť odpáliť môj syn a niesť ho ďalej. A keď budem robiť tieto štyri veci, potom môžem mať aj luxusné ochlpenie, aj brutálnu silu, aj pekný oblek, alebo vôbec nič z toho. A dokážem nájsť identitu muža. Nie je to jednoduché, je to ťažké. Je to zápas. Ale je to zápas s Adamom vo mne. Ďakujem, že ste ma počúvali. Ďakujeme Petrovi Podlesnému. Ja som sa sice nedozvedel explicitne, či to je teda byť mužom alebo tým mužom, ale každopádne sa medzi nich rátam, ktorým chceš teda odovzdávať svoju múdrosť, pretože bol to veľmi dobré. Poďme rovno na otázky. Veľmi pekná konceptuálna otázka získala 6 bodov od Anonyma. Rôzne kultúry poznali rôzne rituály, ako sa z chlapca stane muž. Aký rituál by pomohol dnešným chlapcom? Fíha, to je ťažká otázka. Veľa sa o tom rozpráva, pretože skutočnosť je taká, že vlastne mnoho kultúr má tie prechodové rituály, ale tá naša kultúra, tá európska alebo euroamerická, ten svoj rituál prechodový stratila. A úplne prakticky, aj na Slovensku, ale aj inde sa formujú postupne skupiny mužov, aj z kresťanského prostredia, aj z nekresťanského prostredia, ktorí sa snažia vyformovať nejaký spôsob, nejaký rituál, niečo, nejaké odovzdávanie, kedy mladý chlapec zistí, že už patrí medzi mužov a že nesie všetky zodpovednosti, ale aj výhody, ktoré s tým idú. Takže čo by to malo byť, je asi veľmi zložité, ale určite to musí byť odovzdané od starších mužov tým mladším. Dá sa to vyriešiť nejakým rituálom hodinovým alebo niečím takýmto? Alebo je to, myslíš, že... Nie. Ja mám rád takú vetu, že mužom sa človek nerodí, ale sa ním stáva. A to je aj priebeh. To je niečo, čo by nemalo byť u žiadného muža asi nejakým spôsobom ukončené, že tak teda ja už som hotový muž a nepotrebujem nič robiť. Takého som ešte nestretol. Súhlasím, ďakujem. Poďme na otázku číslo 2. Myslíte, že uprednostnenie kariéry pred rodinou sa prieči mužskej identite? Fíha, to sú sofistikované otázky. Silné. Je prirodzené pre muža, že túži po kariére, lebo my máme radi zápas, súťaž, boj a už nie je dnes kde. Ja si vyjdem občas pred dom nájsť mamuta alebo niečo a nič. Hej? Čiže mám svojho mamuta v práci a jeho idem skoliť a potom prídem domov a donesiem tam, hej, v nulkách a jedničkách teda, ale svojho mamuta tam donesiem. Takže podľa mňa je prirodzené, že muži túžia po kariére a že potrebujú nejaký zápas a súťaž, ale rovnako tak by sme nemali vnímať mužov len ako takých tých lovcov, ktorí proste potrebujú len zápasiť. Je to veľmi také... Každý muž má svoju ženskú časť. Nesie ju vo svojom vnútri. A myslím si, že to sa prejaví práve na tom, že takisto túžime po rodine. Môže byť možná aj rodina tým mamutom, kedy ako niečo dokážem a dám to? Môže veľmi ťažký zápas. Rodina môže byť veľmi ťažký zápas. Uvidíme, čo zajtra prinesie dcera zo školy, s ktorou kamoškou sa rozišla. A jak to už teda poriešne riešime. Ale samozrejme, akože pre mnohých mužov je rodina to najväčšie poslanie, ktoré majú. A je to absolútne v poriadku. Ja nemám rád také tie stereotype, že sa povie, teda, že muž musí byť taký a taký a taký. Pre mňa byť mužom znamená hľadať svoj potenciál a snažiť sa ho dosiahnuť. A to je akokoľvek, kde sa nachádzate. Dámy a páni, Peter Podlesný.